Dnes si ukážeme, ako prehľadne formátovať obsah spisu. Ukážem vám to na vzorovom spise, ktorý bude simulovať fiktívnu požiadavku od zákazníka k nejakej nefunkčnej tlačiarni a ukážeme si, ako správne naformátovať spis tak, aby bol veľmi prehľadný pre nás. Prvé, čo spravím, zapnem si Infobox, aby som tu mal prehľad o tom, čo mám v tomto spise momentálne urobené. Otvorím spis, predpokladajme, že sme dostali požiadavku od zákazníka, ktorú si do spisu vložím. Toto je základný text, ktorý nám prišiel od zákazníka a teraz ja sedím nad týmto textom od neho a pokúšam sa analyzovať, o čo má zákazník záujem. No a aby sme sa v tom vyznali, tak vytvorím základný zoznam s odrážkami, v ktorom napíšem, o čo vlastne zákazníkovi ide. Čiže tu som dal prvú odrážku. Tlačiareň nefunguje, po zapnutí nereaguje a niečo o internete, čomu vôbec nerozumieme. Čiže v tejto chvíli máme vytvorené 3 odrážky. Nájdeme si vysvetliť, akým spôsobom si túto požiadavku sformátujeme. Všimnite si, že tu nám mám nadpis určitej kapitoly a pred nimi mám 2 hashtagy. Tie 2 hashtagy nám formátujú nadpis do podoby tak, aby bol tučnejším písmom a tieto 3 požiadavky sú ako normálny zoznam s odrážkami. Uložím si tento spis a pozrieme si, ako nám ho sformátuje Infobox. Čiže tu vidíme, že tu hore máme požiadavku od zákazníka a tu máme pekne požiadavky. Otvorím znovu spis a ideme formátovať ďalej. Toto sú požiadavky od zákazníka. Z nich nám vyplynú vo firme nejaké úlohy. Vytvorím opäť ďalší zoznam, do ktorého už napíšem úlohy pre kolegov alebo pre mňa, ktoré musíme urobiť. Čiže vytvoril som 2 úlohy. Najprv overiť telefonicky, že či to má vôbec pripojené do zásuvky a druhá úloha podať im vysvetlenie, že my ich sieť nespravujeme. Opäť som vytvoril názov kapitoly tu na cez tieto 2 hashtagy, aby to bolo krajšie formátované. Ak potrebujem s týmto textom robiť na väčšej ploche, tak veľmi jednoducho len dvojkliknem donútra a dostanem sformátované požiadavky na veľkej obrazovke. Ale my sa vráťme k tomuto zoznamu, ktorý tu máme. Optivus je pripravený na to, aby ste si mohli v systéme robiť v takomto texte zaškrtávacie zoznamy, kde si veľmi jednoducho vyznačíte, že či daná úloha bola alebo nebola splnená. Všetko je možné ovládať z klávesnice, ale ja kvôli tomu, aby ste to videli lepšie, tak budem toto formátovanie ďalej ovládať myškou a predvediem vám, ako si z tohto tu obyčajného zoznamu úloh vyrobím zaškrtávací zoznam. Čiže označím tento text, stlačím pravú myšku a tu použijem funkciu skonvertovať na zaškrtávací zoznam. Program mi odstráni tie pomlčky zo začiatku a nahradí ich tými zaškrtávacími zoznamami. Ukážeme si opäť na Infoboxe, ako to bude Infobox formátovať. Tu vidíme, že v Infoboxe sa tie 2 hranaté zátvorky skonvertovali do podoby prázdneho zaškrtávacieho pola. No a môžeme teraz predpokladať, že sme už niečo z tohto urobili a ideme si spraviť to zaškrtnutie. Samozrejme dá sa to napísať aj z klávesnice, že napíšem sem takéto malinké x-ko, ale to je nepohodlné na triafanie sa do tohto malého pola. O mnoho pohodlnejšie je použiť funkciu opäť na tomto riadku a tu máme funkciu splniť zaškrtávacie pole. Vyznačím, prvá úloha bola splnená a opäť pozrieme v Infoboxe, ako toto formátovanie bude vyzerať.
vidíme, že daná drobná úloha sa zmenila na zaškrtnutú položku.